Záber 2358. Není no... Jak si poskoci? Povedz to ještě raz. Poskoci? Poskoci. Je to spisovné, poskoci? Poskok mi. Chci já. Počkej, ještě si rozmýšláme. No dobré. Pardon. Jsem se neučila. A ještě raz. Zabudla jsem to. A ty nemáš pása teraz. Já odfuknu to tam. Fu, ale mi odlámlo. Denisa, ty jsi trubka. Já jsem tak ptala. Povedz akcia potom. Aha, dobré, tak akcia. A koho berieme? Všetkých. Koho? No však jsme to nerebeli. Dobre, Vystri sa. Nic som sa neučila. Ja ten deň by pomalším. Volá si až busy. To mám povedať ja. Môžete ísť. A neuč toľko. To zase chceš učiť celú prestávku, alebo čo? Ale počúvaj. Zasa chceš učiť celú prestávku? Čo učíš? Neviem, čo to pekla. Neviem, čo to pekla. Čo bolo? Čo trochu kontrolu. No asi ne. Počúvaj. Chceš učiť celú prestávku? A poľa sa nebať. Čo sa smeješ? Keď ja sa nemôžem na ňa pozerať, to pekla. Kus sa smeje. Oh. Na výtvarke sme dneska kreslili zvieratá zase. Stará ešte raz. Aby sa mohol lepšie skryť v mantilkách. Tak mi to teším od toho. Ticho! Čo robíš? Ideme. Ale prepad. Viem, čo som nechala prepadnúť? Dobre. Dobre, kebyže to nepovieš, tak by to bolo dobré. Ešte raz? Čo som on? Zdravím vás, dievčatá. Ja to zjem, to slovo. Písomku. Už písomku. Hej, mám písomku, môžeme ísť ešte raz. Hej. No čo ty, naučený? A to sa smeješ, keď ideš okolo mňa? To si sa zo mňa smial? A nestaraj sa do Miriam. Buď čo? Dobre ti hovorím. Eh? A ty nemáš byť drzý. Čo teraz? Ty drzý? Idiot. Vedela si, že nič nevieš. A ja som zabudla to ísť. Ja som to prehlúpla. Na seba to bolo super. Pozrite na seba. Ale máme učivo. Ešte raz. Ja by som... Hej, hej. Miriam, ešte raz. Ty si bola minule taká ešte raz, nepáči sa mi to. A viete, kto bude? Áááá, jak to pravím? Same, pane veriteľce. Nie, to by bolo dobre. No rozprávaj, máš jedno, to musíme vyskúšať. Si sám. Stačí jeden? Tak keď teda myslíš, tak nemáš za čo. Ja som ťa počula. Videla ma. Videla? Aha. Ona ma videla. Nedávam pozor, tak... Čo? Votočka. Votočka a srandu si robí. Tak to máš pravdu. Vidíš, som zemlali, zase k babke na obed. Dobre, čau. Neskoro, že k to už ma To je citlivé, to je citlivé. Ale vie to, vie to. Ahoj, Teo. Dlho som ťa nestretol. Miriam je tvoja frajerka. Pomeň ešte raz. Ahoj Sebastián. Ešte raz. Sebo! Sebo. Že aj zem je guľatá. No áno, to je. Chodíme stále dookola. Kaj, už to je v pohode. Tak skoro? Dobre, nevytrhujem. Ešte raz. A pera? A ceruzu? Gumu? Pixko?
Nevím si sám vůbec. Nebezpečná a... Zabíja. Zabíja. Já to chci furt vypít, když to dám do ruky, víš? Ivana, choď prosím tě odnes klasik. Nevíš, lepšie triedna kniha? Klasifikačný. No vidíš. Ale rozprávajte, aby ste nerozprávali potom. Nemohla sa mi dovolať, čo? To kámo! A čo? Ja mám strašne zapamäť. 3 hodiny. A čo ti tu budem rozprávať? Čo si moja matka, že ti budem že mi budeš volať každé 3 hodiny? A čo tam je namiesto tej matky? Čo je v scenári? Nefum! 10 sekúnd! To je 2x5. 6. Koľkokrát pokúzol nám vrát? Nie, nie je Dominika ani žiadna Ester. Anna. Čo je? Sorry. Musím vám povedať, ja to mám mob. Myslím, že veľmi dobre vieš, čo mám na mysli. Je moja a tak to je ostane. Tak sa k tej správaj ako k svojej. Myslím, že veľmi dobre vieš, čo mám na mysli. Myslím, že veľmi dobre. Myslím, že veľmi dobre vieš. On sa začal prvý. Tak to je ostane. Tak sa k nej správaj ako k žene. Tak sa k nej správaj ako k svojej. Ty mi nemáš rozprávať. Tak sa k nej správaj. Paráda. Ty, sorry. Ne, preto medzi nohy mi to prečo. Není vám nič? Nič na nohy? Nič? Nič? Veď viete, s kým hráte? No, to tam nie je. Neviem, s kým ráme. Však ja som si kúpila žlté, ty zelené, Ester má červené. Bože. A Miriam má. Miriam, podáš mi? Oni si tak... No čo? Dobre, že už keď hovoríš Miriam, podáš mi, tak už si tak nakonujem. Áno, dobre. To je kráľovné. Podaj mi. Miriam, podaj mi to. Podaj mi to. To, že som to vedela a keď prišla písomka... Bok. No proste, blok. Ty neskúšala? Baša, však vieš, aké dobre sa... Teraz sa to tak dobre rozprávala. Sebastian. Ja... Takže. Zase? Hej. Ja ma ty ako s Oliverom? Porozprávaj nám niečo o ňom. Toto sme tu ešte nemali. Viete, čo minulé spravil? Nie, robte si to nesam. No. Ja to neviem povedať. On má také sprosté meno. Kúpil by ti ju aj za... Kúpil by ti ju aj za iných okolností. Kúpil by ti ju aj... Kúpil by ti ju aj... Aj... Normálny. Nie! Nie! No, kto tu nevie texty? Čo to tam je slovička nevypadlo? Ja si myslím, čo? Matko. Kúkaj, teraz mi spadlo v bána. Ale fakt. To si to viem. Hej, ja si počkaj, lebo mi to padá, musím to rýchlo na toto, choď preč. Potom si vedraš. Mňam, choď preč. A ja úplný inak rozprávam s v texte. Dokiaľo? Dobre to bolo. Keď už... Zrazu. No a zrazu! Vôbec neviem, čo mám v texte. A tak veľmi by som sa... To je ako basnička. A tak čo, Jošek? Poď, no tak normálne to rozprávam. Však normálne to rozprávam. Teraz Baška. Môže byť? Môže byť. Niekým s niekým. To bolo dobre. Ale dobre to bolo. Este. Dobre, prepáčte, prepáčte. Ešte raz. Vidíš, aké to je? No. Tak. Vidíme za 5 sekúnd. 5, 4, 3, 2, 1. A to sám si načo? Sám si dobre. Hele, si rob prdol. Jak sa ti páčilo v celom škole?
Jasné, ale jak nějak... Bé. Tu si. Pojď. Ještě raz. Hlavně se mě zabij, prosím, že tě budeme potřebovat. Mám otázky. Povedu. Počkaj. Ne, to nemáš povedať. Co mám povedať? Ještě raz. Kráčaj. Pomusíme už jít z boku, keď on jde dozadu. Na kterou stranu se třeba otočit? Jinak, ty hráš na gitare, ne? Co? Ty hráš na gitare, ne? To východňarčina, jak švíňa toto. Tak jo. Ještě raz. Hej. Nevadí. Dobro. Tak. Děkujeme se. Ďakujem. A ja. Tak na budúce tiež? To, ale to bolo dobré, do keľ! Dobre. To je debilné. Hneď, debilné stáno! No ešte. Nie. A potom? Nič nebude. To hovorí. Čo? To si pekne povedal. Zaujímavé. Pojel. Ďakujem. Nemôže ísť. Ne, nedávaj to tam. Čo? Dobre. Akcia. To sú efekty, milí diváci. Iní. Dobre, ja som to povedal, mušieť. Mušieť. Vyšiel mikrofon trochu. Dobre. Čo máme? Ideme na to, vy. Do týždeň mi ide. Nie, ešte organizácia nám dala to zabrať. Hej, chcel by som povedať, že teraz je tu taká zima, stáno nás necháva natáčať takej zime, že úplne... Dobre! Akcia. No, psík, no. No dávaj, ideme. Hráme. Hore, akcia. Sa natria sa v rytme hudby. Ideme. On to natočil. On to isto dá tam. Ja som si 100% istý. Sa tam budem hambiť v tom kine. Určite. Dobre, ideme. Taký beatbox to nemáš len tak. Pozma, ja sa s tebou nebavím teraz. Jej, čo ty tu? Počul som, že sem prídeš. Dvakrát jej, môžeme ísť ešte raz. Jej! Ďakujem, sa potešil. Pokračujem. Rád, ešte rád do keľu. Ako by si nebol ty? Ty kam ideš? Ďakujem, šikovný si. Ja? Dobre. V školskom plese, alebo tam maturitnom plese? To je školský či maturitný ples? Príjem dobrý večer prajem. Už po šiestýkrát. Ďakujem, Monika. Ďakujem. Ešte raz. Domov. Ja si to prestane, Monika. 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 Dobre, akcia. Pozeráme do kamery. Dobre. Ešte raz, postav sa, Ester. Dobre, kráčaj dopredu. Stoj, otoď sa a ideš naspäť. Natáčaš to? Počkaj, 1, 2, 3, 4 kroky. Teraz ide ruku. Dobre.
Výborně, ani jdu. A dlho chodě, velmi dlho chodě, ještě 10, ještě pol minuty. Ještě pol minuty, ještě pol minuty. To kolečko, to projdíte celé. Tam už půjde titul. Hej, už titul. A pečet nejdu. Potom nějak dorobí. To dorobíme, ale nevím jako ještě, ale to bude velmi těžké. Kurde, fakt tam nejde. Čo? Že nejde tam. Dobré. Čo tam nejde? Myslím, že děti tam nejsou. Je otvorený ten vchod, nebo pojď. Dobre, už stačí. Tak asi. Nechaj jít. Ale nechaj jít. My pojďme, my můžeme jít. Můžeme jít domov. Oni nech se prejdu. Bereme toto, bereme to, ne? Ačkej, spravíme takú srandu, to zajdeme za rok. Markýzy, pozeraj. Dobre, už stačí do filmu. Hej. Dáme z toho a pojďme tam za rok. Hej, spravíme takú srandu. Dobre. Čo?